Takže pekný deň všetkým vyznávačom zdravého životného štýlu a ľudí, ktorí majú radi zeleninku, pretože dneska sme sa tu stretli, aby sme si čo to ukázali nejaký výborný recept. A dnes to bude recept na cukinovo-mrkvové špagety s pestom. A predvedieme vám to ja, Veronika. A Daniela. Na tieto špagety potrebujeme cukinu, mrkvu, to máme ako cestoviny, špagety. A potom pesto sa bude skladať z klasických prísad, ktorými sú bazálka, olivový olej, píňové oriešky, sol korene a cesnak. Ale ten chcel iba Andrej, takže to bude iba ale dáme ho tam, keď ho chce, tak keďže. Dobre, nezdržujme, pustíme sa do toho. Začneme cestovinami. Vyrobíme si ich v tomto skvelom prístroji špiralizéry alias špagetovači. Veľmi dôležité je, aby sme zeleninu, ktorú budeme do toho aplikovať, odrezali úplne rovno, aj z jednej, aj z druhej strany. Môže byť? Určite áno. Takže si zoberieme túto cukinu a tuto má presne vyznačenú dierku, kam to máme strčiť. Tak. A z druhej strany takisto. Môžeme ísť na to. No poďme. Vidno, že to nerobíme prvýkrát, ale v tom ani z tých, hej? Ide to hrozne ľahunko. Úplne super. Poďme na mrkvu. Poďme na mrkvu. Opäť strčíme, zapichneme, cvak a ideme na to. No poď. Špagety máme hotové, mrkvovo-cukinové a prechádzame na druhú časť nášho receptu a to je pesto. Takže na toto pesto si použijeme tento Personal Blender, ktorý je menší ako Vitamix a preto sa nám na prípravu tohto pesta o mnoho viac hodí. Poďme na to. No, čiže potrebujeme na to vodu. Môže byť? Áno. Dobre. Olej. Olej. Používame olivový. Samozrejme. Extra úžasný. Prečo si dávame tie tekuté časti teraz? Je preto, lebo ten mixer bude otočený naopak. Dáme si tam soľ a tej môžeme aj tak viac a trošku tak, čiže korenia. Dobre. Oriešky? Oriešky, asi toľko to na porciu pre 2 osoby. Extra porcia zdravého cesnaku. 1 maximálne, hej? Hej, rozhodli sme sa tam dať aj avokádko. A avokádo, povedzme si, jak je, že je strašne zdravé. Zdravé tuky. Dobre, a návrh už nám teraz chýba vlastne len tá bazálka. Super, bože, my sme tak jemne to tam hádžeme, aby nám to sa pekne dostalo k tým nožom. Ešte? Skúsime to? Skúsme to takto. Drob. Veľmi jednoduché. Otočíme. A? Hotovo? No, ja si myslím, že áno. Farbu to má dobrú, môžeme to vyskúšať. Je to výborné. Toto pesto, priatelia, raz skúšite a nebudete chcieť jesť iné. Takže, aby sme si to spestrili, tak použijeme čierny sezam. Doladíme to ešte jednou farbou. Krásnou ružovou alebo fialovou. Juj, super. Juj. Juj. A ako čerešničku na tortu použijeme tieto krásne sherry paradajky. Pic. Tadá! A aké to bolo jednoduché. Dobrú chuť. Dobrú.